Zavolajte muža, ktorý čaká v predsieni. A dávajte pozor, aby nás nik nevyrušil. No musíte mi pomôcť rozprestrieť siete v úplnej tichosti. Plán musí byť dokonalý a strašný. Takže vy sa chcete pomstiť? Áno. A komu? Jednej žene. Tak dosť. Už ani slovo. Cezar. Uráža ma to. Nechajte si svoje tajomstvo i svoje peniaze. Možno kradnúť, zabíjať i plieniť. Tu stojí muž proti mužovi. No potichučky. Nenápadne znivočiť ženu. Bratanec. Ten, kto sa podľa zákr nemstí a pritom má právo nosiť meč. Je šľachticom a uchyľuje sa k intrige. Je mužom a mstí sa žene, ten by mohol byť aj grandom z Kastílie. V mojich očiach zostane len ničomníkom. S Bohom. Cesar? To bola len skúška. A vyšli ste z nej s úspechom. Podajte mi ruku. Ja ju stisnem. Čože? Všetko, čo som tu povravel, bolo len preto, aby som vás vyskúšal. To bol len žár, nič viac. A tá žena? Spiknutie, pomsta. To bola len námnada, výmysel chiméra. No čo tá ponuka? Že zaplatíte za mňa všetky dlžoby tiež len pre ľud? A tých 500 dukátov, púhý výmysel? Tie prinesiem. Ruj Blas! Zostaňte tu. Hneď sa vráť. Si to predsa ty. Safari! Čo robíš v tomto paláci? Ja som tu len na skok, už sa aj poberám. No čo ty? Čo znamená tá livrej? Je to, dúfam, prestojenie, nie? Žiaľ nie. Je to môj skutočný šat. Vidíte toho muža v bielom plášti? Keď odtiaľto odíde bez zbytočného rozruchu, sa ho zmocníte. Potom ho najkratšou cestou dopravíte na loď. Keď budete na mori, predáte ho africkým korzárom do otroctva. A nie, že sa dáte prehovoriť jeho planým nárekom. Dostanete 1000 piastrov. Tak hoďte. To sú peniaze. O ostatnom neskôr. Ďakujem, Don Salust. Tak teraz Bohom. Keď sme tu, tak sme tu. Nedá sa nič robiť. Nikto tu nie je. Výborne. Samota mi ohromne vyhovuje. Musím porozmýšľať, čo ďalej. Utečiem z Galeji. Ženiem sa do Španielska, aby som sa poďakoval svojmu bratancovi. A samozrejme, prví ľudia, na ktorých tu natrafím, moji známi. Alguasilovia. Hnali sa za mnou ako vesmí. No, ja som utekal ako šialenec. Až som napokon musel prísť na návštevu cez komín. Z môjho sviatočného plášťa zostali len zdrapy. A za to všetko môže ten ničomník Don Salust! Mhm. No, to je plášť, ako sa patrí. Elegantný,
nevtieravý. Všetko je v najlepšom poriadku. Hlavná vec, že sme doma. Tak vy, milý bratanček, ste chceli, aby som sa vysťahoval kdesi do Afriky medzi levy. No, počkaj, ty pekelník, veď sa ti ja odplatím. A bude to strašná odplata. Samé skvostné diela. Všetká česť takej knižnici. Najprv si prečítajme toto veľdielo. Nádherný výtvor slnka. Slovutného majstra poézie. Tomu sa nevyrovná nejaká kniha. Jaj. Môj milý. 100-krát preklínaný bratanček. Už vidím, ako vás všetci čerti berú. Všetkým vykričím svoje pravé meno. Čože? Safari? Ten tulák, prašivec, lotor, bozbojník, bosák? No práve tak Don César de Bazán. Bratanec Dona Salusta. No? To bude prekvapenie. Takže on nezomrel. Nie, milé dámy a páni. On žije. Veru, návrat do rodného kraja je príjemný. Ten lahodný šum ľudských hlasov, do ktorého sa čoskoro zamieša brechod mojich veriteľov. Don César de Bazán. Nož, milý César, čo si začal, to aj dokonč. Don César de Bazán! Bravo. Konečne cítim, že sa vo mne znovu prebúdza bitkárska nátura. Stávam sa znova tým starým Césarom. Ste na správnej adrese, milý pane. Len rážte ďalej. Sadnite si. Nech sa páči. Mám si aspoň s kým pobesedovať. Čo nového v Španielsku? Som celkom bez správ. Neviem zhola nič. Okradli ma o klobúk španielského granda a rukavice som už stratil sám. Ako ošklbanec sa teraz navraciam z ďalekých a prečudesných krajín do rodného kraja. Vy sa tiež vraciate, ja som urazil 1200 míl. Ja 2000. Podviedli ma. Mňa predali. Poslali ma do Neuburgu. Ale zaniesť skrinku s relikviami. V poriadku. No vo vnútri bol lístoček. Zadržte čo najdlhšie toho starého blázna. No to sa podarilo. A ktože to? Don César de Bazán. Ja mu vykrútim krk. Ja som Don César de Bazán. Vy, pane, robíte si zo mňa žarty? Ja som Don César. Nehrajte mi tu divadlo. Myslíte si, že ste bohvie ako vtipní, ale mňa to otravuje. No za to ja sa na vás ohromne zabávam. Veď ste mi na smiech. Toto je už prísilný tabak. Naozaj? No za toto budete pikať, budeme sa biť. Myslíte? Vy nie ste Cezar, ktorého hľadám, ale začať môžem aj vám. No prosím. Len aby ste pri mne aj neskončili. Nafúkanec. Tak poďme hneď a zaraz. Cezara skolím potom. Naozaj? Na to môžete vziať jed. Obávam sa, že keď jeden z nás padne, už sa vám to nepodarí.
Pred chvíľou som sem videl ísť Dona Guritana. Má zrejme odovzdať kráľovnej nejaký dôverný odkaz. S Donom Guritanom som žiaľ nerátal. Nič nie je prichystané, čo to má znamenať. Nie, Ruy Blas! Presne tak, ako som očakával. Tu ste teda, starý čertisko. No, César. Zasa tu snujete takú lotrovinu, čo? A môj nečakaný príchod vás prekvapil, nemám pravdu? Tento raz ma neprávom podozrievaš, A ten váš veľkohubý zabiják? Keď sme sa vonku bili, predstavil sa mi ako Don Guritan. Čo je s ním? No, v tejto chvíli už nedýchá. A nikoho si už viacej nestretol? Nie, ale onedlho sa stretneme. Chcem zverejniť svoje meno. Ohromiť celé mesto. Bude to hrozný škandál, môžete mi veriť. Ty podliak, musíš opustiť dom. Akurát. Len čo by som odtiaľto vytiahol pety, hneď by sa na mňa zavesili vaši ľudia. To už poznáme. A šup pekne na loď. Nech sa kochá v belasej oblohe Stredomoria. Nádherná vyhliadka. Ani za svet. Prisahám. Plané reči. Či ste ma nepredali africkým korzárom? Či tu namiesto mňa nepredkladáte falošných césarov? Či nehazardujete mojím menom, ha? A ja vám mám veriť. Je zhoda okolností. Tak zhoda okolností. To sústo vám prehltňa zda nejaký hlupák, ale nie ja. Nijaká zhoda okolností. Hneď teraz vykričím svoje meno na celé mesto. Ako na zavolanie. Hej, stráže! I hneď spíšte protokol. S týmto široko ďaleko známym a hľadaným zlodejom. Za bieleho dňa sa odváži vliesť do domu. A iste nie len mne. Tak berte toho zlodeja! Podliak! Takého prešíbaného klamára som ešte nezažil. Ticho! Priveľa mudruješ. Dovolte. Som Don César de Bazán. Don César. Pozrite si jeho plášť. Pod golierom máte vyšité moje meno Salust. Ten plášť mi práve ukradol. Súhlasí. Vonku sme našli zavraždeného muža, pane. A vrah? Stojí pred vami. Keď vošiel, v ruke držal meč. Tu hľaje. Je na ňom krv. V poriadku. Poďme. Aj na vás raz dvojde, vy myšomník. Počkaj. Niekto ťa musel pustiť dnu. To on. Kto to bol? Mal masku. Ale kto to bol? Ja. Rýchlo preč, madam. Len blázon môže takto rozmýšľať. Povedali ste blázon. Nezdá sa vám, že ste práve urazili svoju kráľovnu? Nadišla moja chvíľa. Zľudujte sa nad ním. Pomsta je tu na mieste, madam. Dajte mi aspoň kort. Markis, ty žartuješ. Súboj by si chcel s vlastným sluhom, ktorého pod chvíľou bičujú a trestajú? Nie, milostivý pane. Ja ťa zabijem ako obyčajného lokaja a ničomníka. To bude vražda, ty podliak? Nie! Spravodlivý trest! Čo ste to urobili? Nič. Už ma nič netrápi. Láska moja. Už ma nič nebolí. Vy ma preklínate. A ja mám pre vás iba slova vďaky. Čo bolo v tej fľaštičke, vrav? Odpovedz. Odpúšťam ti, César. Počuješ? Volám sa Ruy Blas. Ruy Blas. Odpúšťam ti, Ruy Blas. A ľúbim ťa. Čo si to vykonal? Bol to jed. To mne záleží. Po tvojich slovách mi srdce zalieva radosť. Ruy Blas. Ľúbim ťa. Och, keby som ti bola odpustila. Bol by som konal rovnako. Nemohol som už ďalej takto. Uteč odtiaľto. Nikto sa nič nedozvie. S Bohom. Pani moja.